Smelý Zajko, Robotour 2014, test funkčnosti. Zadať čas 17, potom dáme 34, 15, 20 sekúnd do štartu. Robot sa bude pohybovať po tejto uličke, vyskúšame reagovanie na prekážky a veľké červené tlačidlo. Ďalké ovládanie odpočíva tu. 1 sekunda do štartu. Môžeme sa pozrieť, čo je na obrazovke. Minimalizujeme NetBeans. OK. Čo tam je? Mapa. Pokračuje ďalej. Cieľ má zadaný niekde tam vpravo, preto ide po pravom okraji. Hypotéza. Vyskúšame, ako reaguje na prekážku. Zastal. Prekážka zmizne. Robot pokračuje. Ešte jedna prekážka. Zastal. Prekážka zmizla. Robot pokračuje. Vyskúšame červené tlačidlo. Robot zastal. Vyskúšame jeho deaktiváciu. Robot pokračuje. To je na dnes všetko.